Čaute decka, to som ja Tiger z Tiger.sk a dnes tu máme konečne a opäť pokračovanie nášho lezeckého seriálu. Dnes ja som si pre vás pripravil časť o tom, ako sa správne previazať na konci lezeckej cesty, keď ste prvolezec. To znamená človek, ktorý je zaviazaný na prvom konci lana a cestu si vycvakáva od spodku. Ja som si tu odsimuloval štand, ktorý je vytvorený z dvoch od seba nezávislých bodov a je spojený väčšinou na cestách reťazkou, na tých dobre odistených. V našom prípade je to repka, ale je to len kvôli tomu, aby ste videli, ako budem postupovať, keď dolezem na vrchol cesty. My si to simulujeme na spodku, lebo máme trošku problém s kameramanmi a s ističmi. Takže priatelia, ja som naviazaný dvojitým osmičkovým uzlom. Teraz simulujem, že toto bude kruh na konci cesty, alebo to bude nejaké iné istenie, ktoré je spojené s dvoch borhákov. Takže ja doliezam na koniec cesty, nachádzam sa pri štande, vyťahujem si expresku, cvakam si ju do jedného z borhákov, aby som mohol cvaknutý a zaistený manipulovať s lanom. Môj istič ma doberie. V tomto prípade už hoci čo budem robiť s rukami, už nespadnem dole, pretože som zasvaknutý v expreske. Bude to trošku hlúpo vyzerať, lebo sme v jednej rovine, ale keby niečo sa pýtajte. A idem sa sústrediť na to, aby som sa mohol previazať. Takže ja si teraz vyťahnem karabinku, ktorú mám na svojom odsedávaku. Cvaknem si ju do kruhu alebo do posledného istenia. Môj istič zatiaľ má iba istiť, nič nevie. Odsadnem si do nej, drží ma a teraz idem na štýl najbezpečnejšieho prevezovania sa na konci lezeckej cesty. Takže, teraz som cvaknutý v expreske, sedím v odsedávaku a svojmu ističovi zakričím, aby mi dal ešte meter lana. Istič, daj mi prosím ťa meter lana. Výborne. Môj istič mi podal meter lana, ja si ho chytím takto do ruky, prepchám si ho cez posledné istenie, doberem si ho tak, aby mi vychádzal ku sedáku, spravím si na ňom osmičkový, dvojitý osmičkový uzol, ktorý vyzerá nečakane ako osmička, ale to vy všetci všetko ovládate z predošlých lezeckých dielov. Trošku si ho upracem. Tak, teraz keď ho mám hotový, cvaknem si do neho HMS karabinu. Tu si následne cvaknem do centrálneho oka na sedáku. Aby som teraz vedel a videl, či to mám dobre prehodené a správne nastavené, tak zakričím svojmu ističovi, aby ma dobral. Teraz som zaťažený v novom osmičkovom uzle, ktorý je presne ten spôsob, akým som sa chcel previazať. A následne tu už nepotrebujem sedieť v tomto. Ešte mi dober. Už mám v rámci istenia osedák, len odsedávak a nový osmičkový uzol a starý osmičkový uzol. Takže v tomto momente ja vidím, že som to správne previazal, že nové previazanie funguje, takže môžem si zrušiť prvotný osmičkový uzol, na ktorom som vyliezol hore. A je mi úplne vizuálne jasné, ako to mám previazané a či je to správne. Keby som spravil doteraz chybu, stále sedím v odsedávaku na sedáku. Lenže tým, že mňa už istič drží, ja vidím, že je zaťažený nový osmičkový úzol, kde mám správne cvaknutú zaskrutkovanú HMS karabínu. Tým pádom ja sa môžem odviazať od odsedávaku a som pripravený na spustenie.
vždycky nám bude trčať takáto bambulica a svojmu ističovi poviem, že ma môže spúšťať. Spúšťaj! Priatelia, takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť pri tomto dieli o tom, ako sa správne a bezpečne previazať na konci lezeckej cesty, kde nebude žiadne prasiatko, ale bude tam kruh, prípadne nejaké iné vysenie cesty, ktoré sa treba dobre previazať. Vidíme sa kde? No predsa na horách. A nezabudnite čo? Čekovať náš Instagram, Facebook a YouTube. Ja budem vďačný za všetky komenty a každého jedného z vás si nesmierne vážim. A keby niečo, môžete ísť aj na lezecký kurz. Čauko.